Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady budeme hrát Buckshot Roulette s Petrem. My si tady už jdeme sednout k stolu a půjdeme hrát. Je to hra i pro 4, takže můžeme i příště hrát i s někým dalším. A my jdeme hrát. Takže round 1. První round. OK, pouta. Medicína. Soda a to je vše. Ale ty mi dáš hneď půta. Prosím, ať jdu první. Ty jsi předtím šel první. Prosím. Prosím. Yes. Nie, on mi dá puta. Na celý round. Áno, jasné. Pojď, vychlastej tu sodu a prosím, ať ti tam ještě dej. Yes. Ja budem celé kolo som autu. No, šutni ma do hlavy, no poď. Ani nie som mŕtvý. Jo, dostal. Aha. Ale iba -1. Dobre, to je good. Lieky, ale ty v celý round budeš, to je nudné. Potom. Znova som mŕtvý, vlastne už nemôžem byť mŕtvý. It's your turn. Nejdem používať nič proste. To bolo zbytočné, ne. To by bola zbytočná lupa. Yes! Oh. Yes. Oh. Yes, Máš yes. Máš si pílku, ja mám puta. A toto kolo začínam ja. No. Čo? Já začínám. No poď ma zabiť. Co? Ty si sa sám zabil. Ty si sa sám šupa do hlavy, ty si... Kámo. Tam bude šedý, takže Vincent. Na. Aj keď nemusí tam byť šedý, ale pozriem si to pre istotu. Vím, že tam už je ten červený. Dovi. Kámo, ale ty máš lupit, to je moc OP. A ještě jsi měl i poutíčko. A to už nejdem riskovať. Víš, že tam už nejsou červený. No veď preto už nejdem riskovať, že už nič nejdem dávať, aby mi to ostalo, vieš. No a víš, že jsi to měl dát na sebe a byl by si pořád na... Ne, mne je to jedno. Na tahu? Im to jedno. Tak. Round 3. No čo dostajem? Sodu? OK, chlas. Pilka. Puta. Prosím. Máš 4 pílky. Kámo. Dve sú 2 blanky. Dobre. Takže. Go. Joink. Ještě jeden. Go. Joink. Takže full. Teďka prosím, ať tam není. Komu si dělal? Ty si najviac unlucky. Dovi, aj tam asi ty žiješ. Prosím. Tak nežiješ. Je. Žiješ, bože, škoda. Máš Prosím, tam, ať je tam ten chcípák. No poď na mňa. Poď. Prosím, ať je tam ten chcípák, prosím.
som mŕtvý, tak nie som. Nie, kamo. No? Glok, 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 glok. Nám? Nechcem využívať tú lupu. Kamo. Dobre, to už sú všetky gulky, head. Ale proč jsi mi dával pouta, vždyť je teďka konec roundu. No ja som nevedel. Ja som si iba OK, tak... heal. Nie. Lupa, yes. A Nie, řezat. a ja mám jednu lupu, takže good, good, good. On Ha, ha, ha. 4. A ty máš milión pílok, ja nemám ani jednu. No ukáž mi to, bábečky. Zajímavý. Nie! Ale ty si v kuse kopeš žíly. No a som mŕtvý, lebo ne. No poď do mňa, no poď. Šut ma. Poď. No, dobre. OK, aspoň minus 2 hápka. Jú. Toto video bude mega dlhé, no. No, akože jo, no. Takže si nedávaj Nie, žádný... Yes! A tam vidíme, že tam bude šedej. Yes! A tak ešte idem šutiť. Prečo tu behá borec? Nevím. To taky běhal borec. No prochlastej to. Aha. Jsem se mohl podívat lupou. Tyra, kúkaj. Je, čo je? It was a live round. Poď na to. A teraz kúkaj, jak tam nebude nič. Je tam... Zabij ma. Keď je prázdna, ale zabij ma. Ja som 3 dal von a jeden tam ostal. Chápeš tomu? Mne No už je to poď. jedno. Ja neviem, či mám ísť na teba, či na seba. Čakaj. Dobre, je tam červená. Není tam červená. Není. Ty jsi všechny vyházel. Nie, iba je 3 som vyhádzal. A teraz tam je červená inak. Už som mŕtvý, už tam je, to je tam Nie, nie som mŕtvý. Inak je tam červená, fakt. Teraz to už za mňa červená bude. Tá vyber si už, či ma chceš zabiť. Poď. Pisa. Nie! Nie. Je round 5. No dobre, Tak round yes. 5. Puta. Yes, lupa, prosím, puta. Kam další den? Řezač. Ti Ale to věří. čo je? 4 náboje, ale 2. No dej to tam a pojď. Puta už som To dělej, dostal. dávaj. Prídem ťa zastreliť doma, teda čo? Pojď. No poď na mňa, poď, je tam gulka, viem to. Pojď, prosím. Yes. Odseknutá hlaveň bola? Mhm. Hej. Ono. Ja sa aj môžem celú hru healovať, bo... Podle mě tam teďka není, prosím. Komu Yes! Puta dole, puta dole. Puta dole, puta dole, puta dole. Nam.
Nom, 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 nom. Ja som na popcorn. No poď. Nechcem zhebnúť. Aj keď vlastne, no dobre, ja som frajer. Takže, ďakujem. Bubom, šáka, táka. Idem znova. Všetky náboje už sú vystrielané, takže ja idem od seba. Všetky náboje už sú vystrelené, veď 4 tam boli. Kúkaj, round 6. Všetky z náboje. 4 si musíš počítať. Lupa! Vlastne, aha, dobre. Vieš? Pílka. Lupa. Ty máš 2 puta, na 2 roundy máš puta. 1 live round, 2 blanks rounds. 3 gulky, no, to bude. It's your turn. Mám jednu lupu, takže mi je to jedno, takže sa na to pozriem. Ach bože, no. Vieš to mohol odpilovať? Viem, došlo mi to, keď som chcel strieľať. Hej, došlo mi to. Viem. Ďakujem za putá, ďakujem za putá, ďakujem za putá. Vincent mi dá hneď putá. Jasné, lebo je smrad. Ty smrad malý, Poď po neznášam ťa. smrtone. Inak na čo si mi dával púta? Že idú po tebe strieľať. Neviem, na čo si to robil, keď tam už nič není. Takže tam nič není už. Však veď jedna gulka plná, všetky ostatné prázdne. No jo, už si pamatuju. A prečo mne dají víc tých živých? No lebo to je o náhode, chápeš? Ty jsi o náhodě. Nevieš to hrať. No vidíš, tu máme 2 živé gulky, 2 mŕtve. Alebo 2 prázdne. A tu je ti pořád padají healy. No, toto sa oplatilo. A proč ti pořád padají healy, kámo? Lebo možno, že mám väčší lak než ty. Poď. A je tam gulka, lebo sú 2 po sebe. Viem to, cítim to, viem to. Som na tom zle. Odjem si zbraň. No poď do mňa, poď. Poď. Som otvoril ústočka ešte aj. V realite. No, za toto budeš potrestaný, Jusíko, mojim klasickým. Cože? No hej. Jakým Vezmem si psíkom? medicínku si dáme. Nedali si žádnou medicínku. Vezmem, idem na seba. Dovi. Poď. No a proč já nemůžu dát třeba 5 těch nábojů? OK. Kde je medicínka? OK, No lupa. a už tak skončil si, vieš o tom, že si skončil. Kámo, proč tam máš 2 lupy, pouta a pilku, kámo? Round 8, reálne je tu round 8. Takže tu máš, chytaj to. Kámo! Máme si jednu sodičku.
Neviem, čo mi je. Hoxovú jednu? Hoxovku. Prosím, ale ona tam bude, já vím, že tam je. To vidím úplně. Není Yes! prázdna. Yes, využil si to úplku, yes. Na nic. A já pořád... Merecínka? A to je buď alebo? No, to ja tam dám tú lupu, mne už je to jedno. No, já to vidím, jak tam... Dovi. Takže dúfam, že sa toto video páčilo a budeme radi za každý like, odber a zatiaľ čau. No, nazdar.